Povedzte mi to, čo sa to aktuálne deje na tej našej scéne, respektíve slovenskej. Dlho asi tu nebola nejaká kauza, respektíve nič, čo by nás pobúrilo tak ako teraz. A môžeme to vidieť len na tom, že už aj ja dokonca natočím na toto video. A poďme si pozrieť, čo Bianka Rumanová dokázala urobiť na party od TV Joj. Bianka Rumanová tiež bola pozvaná teda na túto party od TV Joj, zároveň čo mala byť aj nejaká charita, očividne pre deti s onkologickým ochorením či týrané matky a ona tam prišla urobiť nejaký škandál. Jej slova boli nejaké, že za touto provokáciou stojí priemyselný styling a že chcela urobiť nejaký rozruch na slovenskej a českej scéne, čo sa jej v podstate podarilo, ale je to vlastne nejaká charita, kde treba udržiavať nejakú profesionalitu a nie robiť toto. Dobre, poďme sa teraz spoločne pustiť a uvidíme, a respektíve aj vy uvidíte, čo sa tam dialo. Tu sa na neho pozerá a ak sa nemýlim, on aj prikývne hlavou. Hej, teraz tam prikývol hlavou. Inak nemám tucha absolútne, kto je toto. A tu už to začína. A počujete tých ľudí, ešte do toho škandujú, že sa vyzlieka to, kde žijeme. Je to stále a stále je to nejaký model. OK, to chápem, ale priemyselný styling to absolútne není. To, čo viete ďalej, vás možno aj šokuje, ale neviem, či to tu nechám, ale nezabudnite, je to charita pre onkologické ochorenia a týrané matky. A toto by asi nechceli všetci vidieť. Áno, asi všetci vidíme správne, je úplne nahá, ale že úplne. Takže neviem, čo si na to povedať, ale názor si urobte sami z tohto. Za mňa je to úplný odpad a robiť niečo takéto je v podstate nemorálne a že si chce užiť chvíľku slavy, OK, dostane ju na koľko? Na týždeň, na 2 a potom si ju každý bude spojovať len s týmto incidentom a ja si osobitne spojujem s tým, že to je niekto od Jovinečka, nie že sa volá Bianka Rumanová. Bianka nám to dala aj nejaké vyjadrenie, poďme sa spoločne na to pozrieť. Prsia si budem odmontovávať. To je extrém, ako si môže niekto odmontovať prsia, ale okej, poďme ďalej. A odrábať. Ahojte, ja už som na byte, dala som si raňajky na hoteli, čo je veľmi výnimočné. Neviem, to absolútne nikoho nezaujíma, k nejakému vyjadreniu všetci chceme prejsť k tomu najhlavnejšiemu. Bo ja jem len po obede. Ale tak hotelové raňajky, no tak to si dáte. Každopádne asi nie ste na tejto storke teraz, aby ste počúvali, či raňajkujem alebo nie. Správne, nie sme tu od toho. Isto máte veľa otázok, veľa názorov ste si vytvorili. Tu nejde si niečo veľa názorov, tu je len jeden názor. Je to charita, to, čo si tam urobila, je absolútne nereálne a aj nemorálne zároveň. A tu musíš byť veľmi dobrá, aby si sa nejako obhajila a obhajila celá tú situáciu. Rôzne závery. Za mňa je len stále jeden záver, že to je nechutné. To už je na vás a robte si s tým, čo chcete. Áno, to je super všetko nechávať na takomto vyjadrení, robte si s tým, čo chcete, ale z tebu to pôjde celú tú kariéru. Ale aby sme si dali nejak veci na poriadok. Tieto vlasy ináč budem rozoberať veľmi dlho. Fakt, lebo ich mám akože skrátené, že moje vlasy reálne sú tuto v slimákoch. To isté prsia si budem Dobre, tie vlasy, neviem, čerto viem, ale teraz, čo zase povie, to zase bude úplná rarita. Montovávať a odrábať. Bradavky konkrétne. A zafarbené prso veľmi dlho, pretože na tom robil veľmi, veľmi dobrý masker. To je úplne jedno, či na tom robil masker alebo nie, ale to, čo si tam urobila, týmto mne obhájíš. To, že on je napríklad šikovný, klobúk dole. To, že sa do tohto pustil, môže mať aj pre ňo nejakú určitú výzitku, ale tak v podstate on si odrobil svoju robotu a išiel preč, ale to hlavné bremeno máš na sebe ty. Veľmi dobrý, že fakt je to jak nahé. Nehovor, keď áno, je to nahé. Uznávaný slovenský masker Vladimír Wittgruber urobil
ten efekt, aby som vyzerala ako holá a nebola holá. Ale však si bola holá. Si nemala podprsenku alebo niečo, ty si reálne bola. To, že on urobil niekde nejaký make-up, tak v podstate len to nejaká kamufláž, ale reálne si bola holá. Pretože mojou podmienkou bolo, že teda fakt úplne nie. Musí byť prekryté, takže... OK, tak si tam mohla napríklad mesto, ja neviem, 10 000 eurového maskera dať nejaké nálepky a bolo by hotovo. Spraviť to tak, aby to nebolo úplne viditeľné, nebolo jednoduché. Brali sme to fakt veľmi profesionálne a umelecky. Ona sa vyjadruje jak ja, normálne, takto z rána je 9 hodín. Vlado robil na fakt strašne veľa projektoch televíznych, rôznych, s veľmi známymi osobnosťami, hej? A je dobrý v tom, čo robí. Áno, asi je dobrý, ale stále tu neprišlo na to vyjadrenie. Ona všetko háže na toho Vlada, ale Vlado s tým reálne moc spoločné nemá, len odrobil svoju robotu, zobral peniaze a urobil škandál spoločne s ňou, tak. Takže nám v tomto pomáhal. Šaty šil Boris Hanečka. To tiež tak krásne mi to umelecky opísal, že s kožou na trh. No, môže v tom byť nejaká metafora, ale absolútne je to stále odpad. Kvázi, hej, no, nie kvázi. OK, to vyjadrenie bolo najhoršie, čo som kedy videl. Urobte si svoj názor na toto. Ja ten názor svoj mám k tomuto. Za mňa je to odpad, ak sa jednalo o nejakú charitu a ukázala tam niečo takéto, aby urobila nejaký škandál, tak reálne view za všetko urobila sebe, ale s ňou sa to bude ťahať celú dobu počas jej kariéry na internete, tak to si musí tiež nejako zvážiť. Ešte tu máme jedno video, je to vlastne od Emma Magazine a je to pre Ninu Janovú, vlastne otázka, čo máš dnes na sebe. V podstate chcem tu len ukázať niečo, čo sa stalo viac menej populárnym a že musíte na sebe mať len drahé značky, aby ste dobre vyzerali a zároveň jednu vetu tak troška vypichnúť, čo povedala a mohla to troška premyslieť, ale k tomu sa dostaneme. Dnes na sebe. Mám na sebe Shein, hovorím to všade, je to trapné, ale bohužiaľ je to... Nie je to trapné, že máš na sebe Shein. Shein si objednáva 100 000 ľudí, ak nie milióny ľudí. A sú tam jak normálne outfity, tak aj bizarné. Ty máš viac menej nejaký outfit normálny asi na tú party. Podľa toho, teda minimálne oproti Bianke je to vždy normálne. Ale bacha na to ľudia. To, že máte na sebe, ja neviem, Saprim a tak ďalej, neznamená, že ste o niečo viac. Len ukazujete nejakú tú hodnotu finančnú, ale nie vždy je to tak. Len to patrí k tej kultúre. To, že má na sebe Shein, neznamená nič zlé. To fakt. Mám na sebe boty, ktoré sú zo sex shopu. Prosím, nezožerte ma, ja viem, čo si myslíte. A môj kožuch je z Teska. Čo je podľa teba najlepšia vec na tom byť influencerom? No a tu sa dostávame do toho bodu mrazu, kde odpovedala viac menej troška tak divne. Že nemusí chodiť do roboty. Môže sedieť doma, fotiť sa. No, fotiť sa ešte je fajn, hej. Tak poďme na to. Dostávať za to peniaze. Tu je ten problém. Dostáva za to peniaze a fotiť sa. Čo vám napadne? Že OnlyFans. Ona nerobí OnlyFans, sa mi zdá. Ale zoberte si to. Pretavme si to do tej vety. Vy idete na internet, respektíve starí ľudia, lebo to obletelo naozaj že všetkých. A ona povie niečo takéto. Fotiť sa za peniaze. Okamžitý OnlyFans. Všetci na tom viac menej skoro asi pomyslíme. Ale bacha na to. Robí to troška inak. Vetu mohla sformulovať úplne inak, lebo to znie zase ako úplný odpad tá veta a tu zase by som si dával pozor, čo poviem, lebo je to pre TVJ, čo je jedna z najsledovanejších staníc na Slovensku a treba si na to dávať aj pozor, lebo je tam veľmi veľa médií a zasiahne to veľkú cieľovú skupinu. Chodí takto von a no proste je to privilege, ale nemusí chodiť do roboty. V podstate áno, nemusí chodiť do roboty, ale zároveň sa venuje iným veciam. Nina Janová je zároveň taký škandál, ale zároveň aj normálny človek, hej, že na tej scéne ju všetci berú tak neutrálne skôr, než pozitívne alebo negatívne. Najedú sa nejaké osobitní ľudia, ale touto vetou mohla mať aj niečo vypité, to ja nehovorím.
ale treba sa na to dávať do budúcnosti veľký pozor. OK, názor si urobte asi vy sami, vy to posúdite asi najlepšie, môj názor poznáte a za mňa je to úplný škandál. Čo týka Niny Janovej, pol biedy, hej, len sformulovala vetu zle, ja som ju troška upravil, tak aby nás to nejako krylo. A čo týka Bianky, úplný odpad, k tomu sa viac nebudem vyjadrovať, verím, že sa poučila, že si ten hype a zároveň aj tie DC a všetko užije a že na ten týždeň to postačí, čo sa potom na ňu znova zabudne a znova bude tá od Jovinečka. Čaute.